Po víkende sa opäť hlásime, pripravili sme správy v slovenskom jazyku. Vítajte pri obrazovkách. Prezident Aleksandr Vučič dnes prijal ruského veľvyslanca Aleksandra Bocan-Charčenka, s ktorým hovoril o bilaterálnych vzťahoch a o situácii v regióne. Hlava nášho štátu vyhlásila, že sa zasadzuje o reálny kompromis v riešení otázky Kosova a Metochie, ale na druhej strane neočakáva skoré pokračovanie dialógu Belehradu a Prištiny. Súvisí to s poplatkami za tovar z centrálneho Srbska a situácia na prištinskej politickej scéne. Veľvyslanec Ruskej federácie si myslí, že otázka Kosova a Metochia je veľmi významná pre stabilitu regiónu a Rusko ako stály členský štát Bezpečnostnej rady Spojených národov je pripravené prispieť k riešeniu v rámci medzinárodného práva. Predsedajúci výboru pre zahraničné úkony Európskeho parlamentu David McAllister pricestoval dnes do našej krajiny. Najprv rokoval s ministerkou poverenou európskou integráciou Jadrankou Joksimovičovou. Témou bolo pokračovanie eurointegračného procesu, účinky prebiehajúcich reforiem, situácia v Európskej únii a v regióne. McAllister zhodnotil, že Srbsko je konštruktívnym partnerom Európskej únie a dokázalo, že má svoje miesto v únii. Dodal, že aj naďalej bude podporovať eurointegračný proces našej krajiny. Zároveň očakáva, že dodatočné aktivity budú vplývať na otvorenie nových kapitol do konca roka. Predsedovia vlád Srbska a Severného Macedónska Ana Brnabičová a Zoran Zaev úradne označili začiatok fungovania integrovaného hraničného priechodu Preševo-Tabanovce. To znamená, že po prvýkrát na jednom hraničnom cestnom priechode prvej kategórie na koridore 10 v jednej kancelárii budú sedieť srbskí a macedónski policajti a colníci, povedala premiérka. Doložila, že tento integrovaný hraničný priechod medzi Srbskom a Severným Macedónskom predstavuje začiatok nového obdobia, najmä keď ide o regionálnu spoluprácu na Západnom Balkáne. Oddelenie transfúzie krvi Vojvodiny oznámilo, že mobilné týmy tejto inštitúcie budú mať v priebehu týždňa na viacerých miestach Vojvodiny svoje zastávky, kde môžu občania prísť darovať krv. V Starej Pazove to bude v sobotu 31. augusta od 8. do 12. hodiny, kedy bude pred budovou obecného úradu zaparkované vozidlo transfúziológie. Ak hľadáte oddychový program na zajtra večer, avizujeme, že v divadelnej sále v Starej Pazove si prídu na svoje aj deti, aj dospelí. Pre deti sa tu o 18. hodine premieta film Angry Birds v preklade Nahnevaní vtáci. Ide o fínsku rozprávku, ktorá vznikla podľa obľúbenej mobilnej hry a sú prijavne vtáky a prasiatka. O 20. hodine je na programe napínavý film Pekelné ulice o policajtovi v tajnej službe, ktorého úlohou je rozbiť gang pouličných pretekárov, no pri práci sa zaľúbi do sestry hlavného zločinca. Jedna vstupenka na premietanie stojí 250 dinárov. Počas víkendu bolo odohraných viac zápasov v ligách, v ktorých si zahrali lokálne kluby. V druhom kole srbskej ligy skupiny Vojvodina futbalisti Omladinca remizovali s mužstvom Bratstva 1947 z Prigrevice. V Starých Bánovciach futbalisti Dunaja prehrali nad mužstvom Radničky zo Sremskej Mitrovice, a to zo skóre 2-3. V rámci Vojvodinskej ligy skupiny Juh v Novej Pazove Radničky remizovali s Červenou hviezdou z Nového Sadu, po Dunajec z Belegiša prehral v Novom Sade s družstvom Mladosť 0-3 a Jadranc Golubinec remizoval so Slogou v Temeríne 0-0. V obecnom derby na mestskom štadióne v Starej Pazove Jednota vyhrala nad Sremcom z Vojky zo skóre 2-0. V útorok nás čaká príjemné počasie, do obeda viac oblačnosti, po obede bude nebo už jasnejšie. Meteorológovia však nevylučujú ani možný slabý krátkotrvajúci dážď. Denné teploty od 23 do 36 stupňov a mierny vietor z východu. Ďakujeme, že ste nás sledovali. Na dnes sa lúčime. Dovidenia zajtra.